Je to ďalší diel série Rondo Quiz. Mám koľko životov? 5. Napoved 1 a žiadne ovplyvnenie. Najdlhšia rieka v Čechách je Vltava. Karamážová vila, predseda, premiéra. Chlapec Harry Potter. Margaret Thatcher, bývalá britská premiérka. V starom bieli dlhé babička. Aké písmeno bude miesto otáznika A a P? Keby to bolo treba premeniť tú číselnú hodnotu, to písmo na číselnú hodnotu, Ačko jednotka, Ačko jednotka, a čo bude P? A ešte aj dlžne sú tam. Česká abeceda. Dáme si vymeniť otázku. Texas. S čím susedí? S Arkansas, s Coloradom. Texas, Colorado. To sa mi nie nezdalo. Colorado je tak vyššie. Arkansas, Texas. Texas, Arkansas. Cčko je stovka. Živočích. Toto som už mal, len či som dal správnu odpoveď, to neviem. Korela chochotlota. Dobre. Toto by mohlo byť New York. Spojené kráľovstvo. Dáme Spojené kráľovstvo. New York. Väčšinou prvý nápad býva najlepší. Vindalu. Vindalu. Páliva. Mesová zmes. Medzi kurovité nepatrí. Ježabek, bieloku, tkanie. Takže cieľ 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hover je z Veľkej Británie. Bielorusko. Cerov kniežaťa Kruka nebola. Kto je na obrázku? Edith Piaf, Frida Kahlo, že by... Alebo Yoko Ono by to aj mohlo byť. Yoko Ono. Najviac vody tam, kde je najmenšia vec, čiže v peťke. Živočích. Karapa alebo humra. Dáme humr európsky. Dobre. A neviem, že som získal späť životy. Anna Montana. Kto je na obrázku? Churchill. Živočích. Weber. Bako, Weberka, Surika, Tabakovec, Myš, dáme Myš. Osmák Degu. Osmák Degu.
aj žen nepatrí tam. Brandová. Čo ženy? Ženy cvičia na beh. To si ja nevšimu, že je tam beh. Ale ženy na bradlách. Strach zádol. Ofidiofóbia. Ofidiofóbia. Dáme 7 alebo 9. 9. 10. 10. Mango, jablko, ananas. Tak a dám za jablko. To je tam najmenej exotické ovocie pre nich. Alžírsko, Alžír. Madagaskar. Fialová. Ktorý zázračný dar nedostal oslíka, pišťalku, obrovsek oslíka, pišťalku. Pišťalku nedostal, oslíka dostal. Čo je na obrázku? Zubarské, kliešte na nechty, kliešte na spojky, retezu, no to by mohlo byť. Nájde dvojicu z rovnakých tvarov. Takže čo? Toto sú takéto dvakrát to isté, to nie je tu. Takto oproti sebe. Tak oproti špicom. Oproti, to sa mi nepáči. Tak ideme cofa. Cf. Rovnakým smerom to nie sú. Baca. Baca, tu sú rovnakým smerom, nie. D, E. Rovnaký smer, rovnaký smer. Nie. C, E. Oproti. Takto. Jeden medzi nimi. C, E, že by. C, E to bola. Čo nie je kožný derivát? Pot, nechty, vlasy, chlupy. Pot. Ktorý britský lord? Cromwell. Sa mu nepáčili Vianoce. 2000 demokratizačný proces. Žltá je v Jadranskom mori. Christopher Cockerel. Znášedla. Dobre. Po druhý krát životy späť. Šperk na obrázku. Háčkovaný predený korálková vyšívanie. Korálková vyšívka. Delikt je čin porušujúci zákon. Od štartu k písmenu R. Štart je tu k písmenu R. Na konci bude pravdepodobne osmička, nie. Na konci bude trojka. Dobre. Potom pôjdem ako asi horno. Jednotka predtým. 3, 1, 5, 7. 3, 1, 5. 3, 1, 5. To vyzerá, že ideme cez sedmičku. 7, 5, 1, 3. Ayrton Senna zahynul 72
Nie, až 94. Až 94. Janek, Váňa, Gustík, Váňa. Z Nemecka nie je Tal. Rostock, Kiel, Esna. Kto bol prvým americkým prezidentom? Washington. Černiansky palác. Neviem. Rotačný elipsoid. Toto sú Srby. Katalánsko, Španielsko. Ikaros, Boskom. Toto sa nachádza kde? Spojené kráľovstvo, Polynézia, Francia, Utah by som dal. Začíname 2E. 2 a Ečko, K. Katastrofa. Concorde, Francúzsko. Hlavné mesto Pakistánu, Islamabad. Postava krtka. 72, že by. 72, no. Už v 56. Thorium. Mozgová bunka. Mozgová bunka, neurón. Proton má náboj kladný. Danko nebol prezident. Auto plus bicykel je 10, keď to dáme tie rovnice dokopy. 2 bicykel je 18. 1 bicykel je 9. Auto je 1. 2 bicykle 18, minus 2 je 16. Krysaž, knižne. Dáme nejako 25. 15. 2 životy. 1915, to je na obrázku. A Bern. Dám to. No to je zaujímavý Jackson. Jackson a Lucie Bíla. Rakovník. Ponožky, výroba, vážne. Klavíry, chemický priemysel. Chemický priemysel. Dlaždice. Rakovník, Dlaždice. Ščítam, vynásobím. 9. Nie. Ščítam a vynásobím dvomi. 7, 8, 10, 15 krát 2 je 30. Dobre. Šanca po tretíkrát získať životy. To je 70. 70 násobok. 25 krát 70 to je 140. 170. 5 mi to nechá vykázať. To je 70 krát 5 je 130. Musí byť to rovnaké. 70, ačkaj. 150 deleno 5 je 70. 70 násobok. Alebo, aby to vyšlo 350. 350 deleno 25 je 1. Zostalo tam 10. 14. Počkaj, nejako som
sad teraz strátil. No si to myslím rovnaké vysoketovi na 7. 355 je to isté ako 25. To je 5-násobok. Takže deleno 5,70. A rakovník 5, to sú tie dlaždice. Rakovník, Kšivoklad, Divčí hrad, dáme Divčí hrad. Kšivoklad, takže rakovník, dlaždice a je tam aj Kšivoklad.